kultúrny a divadelný život v Žarnovici bol v nedávnej minulosti úzko spojený s osobou Eduarda Drienku. Je tomu už 10 rokov, ako spomedzi nás odišiel v posledný deň roka 2011. K ucteniu jeho pamiatky céry Ingrid Káčerová a Henrieta Belicová zorganizovali v nedeľu 18. marca 2012 divadelné popoludnie. Najprv sa v ňom predstavil detský divadelný súbor Majáčik s prehliadkou dovtedajšej činnosti v podaní bývalých členov súboru. Divadelný súbor pri pekárni, doplnený hercami z Hliníka nad Hronom a zo Žiaru nad Hronom, uviedol potom komédiu Deň oddychu a na premiéru tejto hry ste teraz opäť pozvaní. Dobrý deň. Dobrý deň. Je toto, prosím vás, rekreačné zariadenie Plávka? Áno, Plávka. Výborne. A je vlastne za rekreácií pán Miusov? Je, áno, tu je. Výborne. A vy ste kto? Ja som Zajcel. Zajcel? Takého nepoznám. Nič to. Som Zajcel, zásobovací referent. A potrebujem sa súrne veci porozprávať s pánom Miusovom. Podpíše mi len nejaké doklady a ja idem nazad do Moskvy. Občan, nezobúvajte sa. Prečo? No, lebo vás aj tak nepustím dnu. No, no prečo? Prečo, no tak. Zo zásady. Lebo. Toto je rekreačné stredisko, toto. A sem chodia si ľudia oddychnúť, ale pán Miusov tu oddychuje. A až ho tak veľmi súrne potrebujete, tak prídite zajtra za ním do úradu. Lenže ja ho potrebujem dnes. A to prečo? No, dnes? Dnes je nedeľa, 7. A zajtra je pondelok 8. A pozajtra bude útorok 9. A útorok 9. zatvárajú centrálny sklad pre generálne opravy. A chcem dostať farmu pondelok 8. musím poslať doklady do hlavného štábu ešte ten istý deň do poludnia. Počúvate ma? Počúvam. No a doklady nemôžem poslať bez podpisu pána Miusova. No. Zrazu počujem jeho hlas. Čo si ty, mamička, takto zvykla každú nedeľu do Plávky? Ako by do mňa hrom udrel? Chápete, Miusov? Nie. Tak počúvajte, čo mu na to ja hovorím. Hádam si len, nemyslíš, že mám nejaké randevú s milencom? A on? Ešteže, čo, mamička, milenca a v tvojom veku? Chápete, Miusov? Nie. Nechápem. Dobre, poďme za vašim manželom a všetko mu vysvetlím a bude v poriadku. Za Dudkinom? No. Tak, to by som vám teda neradila. Nepoznáte profesora. Bude brániť moju česť. Ale Zoja, Valentina, čo to bravíte? Čo to rozprávate? Ako? Buďte pokojní. Vy nič neriskujete. Čo ja riskujem? Prinášam párkrát do vás. Vystrelí a možno vás aj nezabije. Ale ja... Ja budem potom znášať celý život pohľad jeho ľadových očí. Myslíte, že začne strieľať? Začne strieľať, myslíte, že... Juž! Nech sa je zo zbraňou v ruke. A on
strieľať. Viera Karpovna, Viera Karpovna. Áno. Práve v tejto chvíli k nám prišiel manžel Klaudie Ignaťukovej. Vítajte, vítajte, pán Ignaťuk. Som zajcem. Ponechal si dievčenské meno. Vítajte, pekné od vás, že ste si na dnešnú rekreáciu vybrali práve našu plávku. Kto len raz vstúpi do našej plávky, ten už nikdy viac nepôjde do žiadneho iného strediska. Áno, to je také... Prepáčte, ale ja sa veľmi ponáhlam. A kdeže je Klaudia Vasilievna? Aká Klaudia Vasilievna? No hádam, vaša manželka. Ach, áno, áno. Viete, Roza Jevrejna bola moja prvá manželka, ale nedávno sme sa rozišli. Ešte som si nezvykal. Prepáčte. Aha. Takže, Klaudia Vasilievna je teda vaša druhá manželka. Áno, Klaudia Vasilievna je moja druhá manželka. Aha. A kde len môže byť? Kde? Doma? Na Ukrajine? Na Ukrajine? Ona nie je v Moskve. Čo by tam robila? No neviem, ale zdá sa, že sa dala zapísať na Timiriazevskú akadémiu. Ach áno, prepáčte. To Roza Jeremejevna dostala doma na Ukrajine, ale Klavočka je v Moskve, tak máte pravdu. A k nám do plávky nepríde? Sem? Do plávky? Na čo? Čo by to robila? Škoda. Viete, u nás v plávke je taký poriadok. Každého rekreanta najprv položia na strechu. Na strechu? Na čo? Áno, taký je poriadok. Šaty a papuče vám vyberiem. Ostatné dostanete zajtra ráno. Vydezinfikované, vyhladené a vyhladené. Ako tu zajtra ráno? Bohužiaľ. Ešte, že čo? Prišiel som len za pánom Jusovom, podpíše mi nejaký doklad a ja idem nazad do Moskvy. Taký je postup. Kým neprejdete celou 24-hodinovou procedúrou oddychu, nemôžem vás prepustiť. Prepáčte, neviete prosím vás, kde je pán Jusov? Kto je pán Jusov? Vedúci ústredného skladu, viete, potrebujem od neho jeden podpis. Vidíte, a ja tiež niekoho hľadám a nemôžem ho nejako nájsť. Nevravte, a koho? No, predstavte si, vlastného muža. Možno je na streche. Viete, tu je taký postup, len čo sem prídete, hneď vás dajú na strechu. Na streche nie je. Prosím vás, prepáčte, ale mohli by sme sa zoznámiť. Viete, ja nie som spoločenský chyba. V takomto zariadení som prvýkrát. Teší ma, Ignaťuková. Nie Klaudia. Áno, Klaudia Ignaťuková. Klaudia Ignaťuková? Klaudia Ignaťuková. Čo vám je? Zle vám prišlo, hneď niekoho zavolajte. Nikoho nevolajte. Už je lepšie. Čo sa to som dostal? A kde som? V rekreačnom stredisku Plávka. A vy ste kto? Klaudia Ignaťuková. Čo sa to tu deje? Všetko je jasné. Systematický nedostatok čerstvej zeleniny, nedostatok vitamínu C, stály vplyv arktickej teploty na ľudský organizmus, časté magnetické búrky, účinok polárneho žiarenia na slíznice. No celý organizmus je nač. Ver,
Jaký si deň hlavy. Hlavačka. Konstantín Semionovič, pre vás už nie som žiadna klavočka. Očakávala som, že budete čestný, pravdivý a statočný, ale mylila som sa. Viem všetko. A čo vieš? Všetko. Dobrí ľudia mi otvorili oči. A čo som urobil? Zatajil si mi, že máš druhú ženu. Ja druhú ženu? Áno, Rozu Jeremejevnu. Akú Rozu Jeremejevnu? Nevykrútaj sa. Je to odporné. Oklamal si ju aj mňa. Maj nás za svedomí. Klaudia, moje čestné slovo. Mlč! Divadelnú hru Deň oddychu napísal ruský spisovateľ Valentín Katajev. S divadlom pri pekárni ju nacvičila magistra Ingrid Káčerová za odbornej spolupráce Eduarda Šebiana. Komédia sa odohráva v ruskom rekreačnom zariadení Plávka. Jeho riaditeľkou bola Viera Karpovna v podaní Jany Brigantovej. Ďalších zamestnancov stvárnili magistra Mária Beňová, lekárku, Dušan Dávid Vrátnika a Mária Trusková, upratovačku. Do zariadenia prichádza Zajcev, zásobovací referent istého nemenovaného podniku. Tejto hlavnej úlohy sa zhostil Dušan Cerovský. Hľadal námestníka Miusova v podaní Rastislava Uhreského, pretože potreboval podpísať objednávku. Miusov sa však skrýva, keďže si začal so Zojou Valentívnou Dudkinovou, manželkou žiarlivého profesora Dudkina. Tento pár zahrali Eleonóra Kolarovičová s Petrom Nitrajom. Zajcev to nemá jednoduché a tak skúša všetko možné. Prišiel pritom do breženie o duševné zdravie. Spôsobil takmer rozvrat u novomanželov Klaudii Vasilievny Ignaťukovej a Konstantína Haluškina v podaní Kristýny Belicovej s Petrom Húskom. Že upadol do nemilosti u svojej manželky Rózy Jeremejevnej, inak Nikoly Slašťanovej, bolo logické. Zachrániť ho musela upratovačka v osobe Márie Truskovej. Podarilo sa potom podpísať aj objednávku a všetky zápletky boli tak šťastlivo vyriešené. Divadlo pri pekárni sa s hrou Deň oddychu zúčastnilo aj festivalu ochotníckého divadelníctva Melekova Nová Baňa a porota ho nominovala na krajskú súťažnú prehliadku na Zochovú divadelnú revúcu. Občan, občan, ideme. Nikam nejdem, kým nezoženiem Miusov a nenapíšem mi vydať Miusov, ani sa nepohnem. Votretý občan, nezažiavajte ma. Nejdem, dajte mi Miusova. Miusov! Vy ste, Počujte. Vy ste nemal čas vedú ma na policiu. Ale preboha, práv profesor, nie. Ale aký som ja profesor? Ja som Zajcev, zháňala celý deň a potrebujem jeden podňatý podpis od vás. Vy nie ste profesor? Ale tie, ja som Zajcev, zásobovanie detských jasiel inventárov. Potrebujem vysokú kvalitnú emailovú farbu. No, tu podpíšte, rýchlo sem. Ja už som bral, že podpíšem, hej. No. A ja som si myslel, že ste profesor Dudkin. Ja som profesor Dudkin. Chcete zabiť, ale
sa nám spravila hrozné veci. Ale všetko toto je lož, to nie je pravda. Oba pravda, že je sa to sa mne dá veriť. Mám dlhoročnú prax, na mňa sa môžete spohať. Čo mu to hovoríš? Mamička, tiež nehovorím. Pravím len, že si pekná, dobrá, slovatná žena. Ale tento... Ďakujem. Pane, sa podpíšte. Prosím vás, rýchlo, podpíšte. Nemám čas. Podpíšem. No. Vydať. Jusov. Prosím. Vydať. Jusov. O, sláva ti, hospodine! Roza, toto je najšťastnejší deň v mojom živote. Poď, ideme! Páni, prepáčte, že som obťažoval. Ďakujem, pán Jusov, ďakujem. Dovidenia.